Som spoluautorom projektu Súkromný dôchodok, moje meno je Pavol Valúch a vítam vás pri sledovaní tohto videa. Na úvod pripomeniem pár faktov a položím otázku, ktorú som položil na konci minulého videa. Aký bude Martin dôchodok zo zamestnaneckého pomeru, keď si platí 135 eur? A to Marta nezarába na slovenské pomery málo. Štátny dôchodok z prvého piliera nemôže Marte stačiť na slušný život. Sociálna poisťovňa nemôže donekonečna vyplácať viac, ako dostane. Zostanete na krku vlastným deťom? Zamestnávateľ prispieva podľa dohody buď percentom z hrubej mzdy, alebo pevnou sumou v eurách. Marta si sama rozhodne, koľko si bude prispievať ona sama, tak povediať z vlastného. Môže sa rozhodnúť rovnako ako zamestnávateľ, teda percentom zo mzdy, alebo pevnou sumou. Na začiatku alebo kedykoľvek neskôr môžete určiť toho, kto si bude vaše nasporené peniaze užívať v prípade, že by sa to nepodarilo vám. Marta bude šetriť i na daniach, o čo sa postará jej mzdová účtovníčka už v priebehu roka, prípadne v ročnom zúčtovaní. Štát týmto spôsobom motivuje ľudí, aby sa o seba starali sami. Možno si poviete, že je to málo. Svojím spôsobom budete mať pravdu. Ale na druhej strane štát daruje Marte krásny náhrdelník. Pár úderov do klávesnice stačí a viem, čo sa robí. Kedykoľvek, 24 hodín denne, 7 dní v týždni, máte presné informácie, čo v tejto chvíli robia vaše peniaze. Ako ďalej? Viete si v úvodzovkách odtrhnúť od huby 15 eur mesačne? Chcete aj vy hrať s malým Gašpárkom veľké divadlo? Urobte to, čo Marta. Vstúpte zadarmo do projektu Súkromný dôchodok ešte dnes. Stránka pre vstup je súkromnydôchodok.eu. Do 3 minút od zadania údajov do vstupného formulára od nás dostanete návod, ako si z pohodlia domova získate výpis zo sociálnej poisťovne. Ten vám presne ukáže, ako vás vidí sociálna poisťovňa, čo vám započítava a čo nie, a v neposlednom rade sa dozviete i to, ako za vás ktorý zamestnávateľ odvádza poistné. Urobte niečo pre seba. Súkromný dôchodok.